Ale kde? Po takom niečom som si myslel, že sa mi ozve ako prvý. A on nič, nemôžem sa mu celý deň dovolať. Nevieš, čo je s ním? Neviem. Počúvaj, Luca. Však ste stále spolu, čo sa deje? Pohádali ste sa kvôli krčme? Však ak chcete viac prachov, tak... Nie, veď... O prach tu vôbec nejde. Neviem, kde je. Neviem. Zdravím vás všetkých, chcem niečo povedať, takže ma neprerušujte. Lucia, daj mi ruku. Viem, že si zmetená, ale ja v tom mám konečne jasno a chcem to skúsiť. Lucia Palfiová. Chceš sa stať mojou ženou? Co si opitý? Luca, ja viem, že čakáš bábätko. Čo? Čau, Dušan. Ahoj. Budeme na to dvaja. Neboj sa, so všetkým ti pomôžem. Len mi musíš slúbiť, že ho budeme vychovávať po slovensky. Žiadna nemčina, dobre? Robíš si srandu. Hej, to je naše. Tak čo vravíš?